Nový tarta na UMB a skvelé oktobrové počasie pripravili dobré podmienky pre útoky na osobné rekordy v bojoch o slovenské majstrovské medaily. V mužskej súťaži boli v hre dvaja kandidáti na titul Úradník a Černý. Prvý menovaný mal však kvôli zraneniu viac ako 6-mesačnú pauzu a to sa jednoznačne na trati prejavilo. Dominik Černý sa skoro od neho odpútal a v osobnom rekorde 40-55-12 si prišiel po prvý titul na tejto vzdialenosti, celkovo 6. V cieli však napriek tomu nebol úplne spokojný, pre ranking na Európu tento výkon pomôže. O čo si viac by však potreboval pridať v boji o olympiádu. Bol to síce osobný rekord, ale natrénované mám určite najlepšie. Aj tie peťky, čo som išiel v septembri, ukazujú, že ja mám tak v hlave výkon pod 39 minút. Dnes to bolo tesne pod 41 minút. Najväčšia slabina, bohužiaľ, moje je to zdravie. Ja som len včera dobral antibiotika, aj keď by som to takto nemal možno priznávať, je to možno nezodpovedné, ale jednoducho mám natrénované veľmi dobré časy a v tej koncovke posledné 2 týždne, keď mi tá forma stúpa, tak jednoducho dlhodobo sa neviem udržať zdraví. Nestalo sa mi to prvýkrát a jednoducho preto som s týmto nespokojný. Aj v ženskej súťaži sa z premiérového titulu na 10 000 metrov tešila členka Dukly Banská Bystrica Hana Burzalová a tiež v osobnom rekorde 46:04:59. Rovnako aj ona zaknihovala celkovo 6. domáci titul. Na druhú priečku odsunula s 55 sekundovou stratou Máriu Katerinku Cakovú. Titul bol môj cieľ a takisto dať si aj osobný rekord. Viem však, že je to hodnotný výkon určite, ale pre tú olympiádu to ešte musím skresať, aby to malo väčšiu cenu do toho rankingu.